Čo je také že vaše obľúbené pole pôsobnosti týchto buniek? Fascinuje ma každé poznanie, ktoré vedie k tomu, že objavíme, ako organizmus funguje a ako sa dokáže regenerovať. Keby to telo dokázalo same, tak to robí same. Keby sme nemali poznatky, ako napríklad predpripraviť bunky na to prostredie alebo na ten typ hojenia, ktorý chceme dosiahnuť, tak by sme nedosiahli taký efektívny liečebný zákrok. Dnes už sa používajú rôzne predkultivácie buniek podľa toho účelu, na ktorý sa idú použiť. Vieme, že bunky, ktoré dnes sú schopné obnoviť sluchové vláskové bunky vo vnútornom uchu, ktoré sa ináč nevedia ako naprodukovať alebo obnoviť. Tak vedci dnes urobili takú vec, že geneticky trošku naprogramovali, zdvihli určitú aktivitu určitých génov v tých bunkách kmeňových tak, že tieto, keď sa dajú do toho mikroprostredia, toho vnútorného ucha, už sú schopné vytvoriť tie jemnučké vláskové bunky, ktoré zodpovedajú za sluch. Najnovšie správy sú, že už aj hearing loss, alebo teda stratu sluchu, vieme obnoviť pomocou kmeňových buniek. Zatiaľ je to samozrejme v štádiu zvieracích experimentov. Deje sa to na myškách. Tak potom budeme vedieť aj efektívnejšie liečiť aj také ochorenia, ktoré napríklad doteraz nemajú liečenie, nemajú metódu liečenia. Čiže v tomto vidím obrovskú budúcnosť, preto ma to fascinuje a myslím si, že signály zo sveta a to množstvo práce, ktoré sa vykonáva v tejto oblasti a množstvo klinických štúdií aj na ľuďoch dáva tušiť, že tomu neverím len ja, ale teda, že tomu verí obrovské množstvo ľudí a vkladá do toho veľké nádeje, hlavne kvôli zdraviu populácie. A teda aj zdraviu našich miláčikov. Tí už sa popri tom zväzú a ja pevne verím, že klienti alebo ľudia, ktorí milujú zvieratka a chcú pre nich to najlepšie, budú schopní rozoznať, ktoré voľby pri starostlivosti o to zvieratko sú principiálne dôležité, rozlíšia alebo si osvoja a budeme vedieť túto službu poskytovať čo najväčšiemu počtu klientov.